Keď sa ráno prebúdzam, zobúdzam, rozmýšľam, premýšľam, čo dnes urobím. Rýchlo zabúdam, lebo myslím na teba, že ťa chcem mať vedľa seba a povedať ti, že ťa ľúbim a že som zamilovaný. Lebo si šupa, šupa. Ale nie. Dneska je deň zalúbených a chcem ti povedať, že ja ľúbim. Ľúbim ťa. Vidíme sa. Aj dešty. Trubka. Ahoj. Prajem ti pekný deň. Deň zalúbených. A jak si tak kráča, pozri, čo tam niekto napísal. Takže ťa ľúbim. Čau. Pozerajte pekne ináč. Big brat. Juhu. Aha. Wow. Aj ty chceš niečo povedať? Wow.